Takže takto, výmeny tachografov čelia aktuálne celoeurópskemu výpadku komponentov ako sú snímače pre skánie, či niektoré typy DAPov a DSRC modulov, dôsledkom čoho nie je možné vykonávať výmeny, alebo už namontované a reklamované výmeny, pretože každé párovanie snímaču je možné len s jedným tachografom. Z tohto dôvodu mala Európska komisia 18. decembra mimoriadne zasadanie, kedy sa pokúsila povinné výmeny tachografov oddialiť. Avšak Európska komisia nemá dostatočné právomoci, aby výmeny tachografov oddialila, ale podarilo sa jej uplatniť tzv. Učiacu sa periódu, čo znamená do 28. februára 2025 bude platiť zhovievavý prístup kontrolných orgánov ku dopravcom. Čo to znamená v praxi? Ministerstvo dopravy Slovenskej republiky informovalo kontrolné orgány Slovenskej republiky a požiadalo o zohľadnenie tejto skutočnosti pri výkone cestných kontrol. Ako sa na to pozeráte vy? Mala byť zabezpečená dostatočná výroba dielov